falošne nájdený rodinný príslušník. To je veľmi starý trik. Čudujem sa, že ste mu na to skočili. Ešte, že ste na neho neprepísali dom a vy ste napríklad neotehotnila. Vy ste sa s ním vyspala? No, to snáď pre ten prípad nie je podstatné. Prípad. No dobre, ale my vieme, že ako vyzerá. Nemôžete ho nájsť podľa popisu? No jasné, to by sme mohli. No, môžeme vám ho popísať a vy môžete spraviť takú tú, čo sa robí, tá kresba. To je dobrý nápad. Áno. Poručík, budete kresliť. Poručík Marušák je náš najlepší kreslič. Aj, no. Takže, povedzte mi, ako vyzeral. No, mal také ostrejšie črty tváre a veľký nos. Aké čierne vlasy, krátke? Hej, taký strih ako Paľo Habera. No, moment, ale Habera ako tým, na Jagra vzadu, alebo súčasný umiernený? Povedala by som, že súčasný umiernený. Súčasný umiernený. A ešte mal takú jazvu na bruchu. No. Hore vľavo. Toto je dôležité. Jazva, ľavý horný kvadrant brucha. Máte to, Marušák? Ešte niečo? To si robíte srandu. Nie, to si vy robíte srandu. Obíďte si bazári, my to dáme do hlásenia. Ak sa do 60 dní nič nestane, tak to uzavrieme. Ďakujeme. Nech sa páči.